Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. O lymfómoch sa hovorí, že sú ochorením mladých ľudí. Nie je to však celkom tak, lymfom je ochorenie každého veku. A môže sa vyskytnúť takmer kdekoľvek v tele. A preto treba na ne pri niektorých ťažkostiach myslieť. A dnes u nás vítam pani doktorku Miriam Ladickú, ktorá je hematonkologička. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. S ktorou sa budeme teda o linfomoch rozprávať. Pani doktorka, ako často sa toto ochorenie vyskytuje? Lebo teda treba povedať, že to nie je jedno ochorenie. Mhm. No, ja si pomôžem hneď grafom a treba si uvedomiť, že keď hovoríme o lymfomoch, tak a a ide o veľmi malú skupinu ochorení z celej skupiny nádorových ochorení. a môžeme ich rozdeliť na dve skupiny. Nonhočkiny a hočkiny. Ako Amblock sa ne, nemám analýzy, že koľko to spolu je, ale pre nonhočkinové lymfómy tá incidencia alebo výskyt je od 2 do 4,5 celkových nádorových ochorení. A potom hočkinov lymfom má asi polovičnú incidenciu. Tuto vidíme na grafe, že kde asi tými šípkami sa nachádza diagnóza No a potom uh, na druhom obrázku uh, sme sa bavili, že nie je to iba ochorenie... Uh, mladých ľudí, ale práve nonhočkinové lymfomy a hočkinové lymfomy vidíme, že pomerne dosť často sú zastúpené vo vekovej skupine medzi 20 a 40 rokov, čo vidíme tak ohraničené tou veľkou bielou čiarou. A tuto vidíme, že takisto, že Pacienti vo veku 20 až 40 rokov ten výskyt majú pri nonhočkinových lymfómoch 4,1% a orientačne a pri hočkinovom lymfome asi 2,1%. Keď sa hovorí, že ten teda tie hočkinové lymfómy, že sú uh, uh, v ochorením mladých ľudí. Ako je to tak, že tam ten výskyt asi uh, je vyšší vzhľadom na tú uh, vekovú distribúciu práve u tejto kategórie ľudí do tých 40 rokov. Uh, v Čo môže uh, človeka upozorniť na to, že niečo nie je v poriadku? Kedy by mal myslieť na to, že niečo s ním je a kedy by prípadne mali k lekárovi, čo sa týka tohto ochorenia? A k nám, my máme tú výhodu, že väčšinou pacientov ti už prídu rovno s diagnózou, ale čo k tomu predchádza, že si všimnú, že majú nejakú hrčku, uzlinu na krku, uzlinu v podpazuši alebo v slabinách. Treba si uvedomiť, že lymfatické tkanivo pre nás najviac rezonuje práve tam lymfatická úzlina. Ale tá reaguje napríklad aj na zápalové tkanivo, na zápalový nejaký proces. proces. Mm -hmm. Teraz väčšinou detičky v mladom veku, alebo teda deti reagujú obrovskými úzlinami a mamičky sú vystrašené, že čo teraz máme robiť, lebo máme zväčšené úzliny na krku, čo je typický prejav reakcie imunitného systému na nejaký na infekt. Mhm. Ale v dospelom veku my máme už trošku inak nastavený imunitný systém, preto zväčšená úzlina, ktorá pretrváva, a nedaj Bože sa zväčšuje, tak už treba sa zamyslieť, že či niečo nie je zlé a treba potom pátrať. Čo je to vlastne za ochorenie? Čo vlastne je lymfom a čo postihuje? Lymfom je ochorenie lymfatického systému. Keď Uvidíme na obrázku. Uh -huh. Tak lymfatický systém som spomínala, že predstavujú hlavne uzliny, o ktorých väčšina z nás už niečo vie. Ale lymfatické tkanivo sa nachádza napríklad už aj v mandliach. Keď máme zápal, tak tie mandle sú zväčšené a bolestivé. Potom napríklad detská žlaza odborne týmus, tak to je tiež lymfatické tkanivo. Veľa lymfatického tkaniva sa nachádza v slezine, takže niektorí pacienti napríklad majú zväčšenú slezinu v čase diagnózy, ale môže sa nachádzať aj v ktoromkoľvek orgáne, ako sú plúca, pečeň, črevo, koža. V podstate okrem vlasov, tak lymfatické tkanivo sa nachádza všade rátane kostnej drene, kde sa nachádzajú lymfocity, už lymfo, tak to je tiež súčasť lymfatického tkaniva. Ja si ale myslím, že aj dospelým ľuďom sa stane, že majú nejakú hrčku, že si niečo nájdu. A zase naopak, že dajme tomu, že kedy už treba teda si povedať, že toto nie je úplne v poriadku, alebo toto nemusí byť také vážne, že nemusím sa hneď vystrašiť. To je jedna vec. A v druhá vec, že či prichádzajú ku vám napríklad aj pacienti, ktorí o svojom ochorení nevedeli, že majú zmnožené to tkanivo, naozaj, že proste je tam ten nádorový proces a majú to, dá sa povedať, zbújnené to mm -hmm. lymfatické tkanivo a pritom o tom nevedia. Je možné aj toto? Um, najčastejšie pacienti prichádzajú s tým, že skutočne majú nejaké ťažkosti. Uzliny mm -hmm. na vonok sú viditeľné. Potom o, samozrejme úzliny môžu byť aj vnútri schované, čiže prejavy tlaku úzlín na zdravé orgány, napríklad na dýchacie cesty, že pacient potom má kašel kvôli tomu, že mu to dráždi na priedušnica a priedušku. Na to antibiotika nezaberajú, predpokladám. Na ten kašel mm -hmm. potom antibiotika. Paradoxne, niekedy v tom teréne môže vzniknúť aj infekcia, infekcia mm -hmm. ktorá vzniká dráždením tým a tým tlakom, tak nie sú tam prirodzené obranné mechanizmy a v tom teréne môže vzniknúť infekcia, ale keď tie ťažkosti pretrvávajú napriek antibiotické liečbe, tak to svedčí preto, že niečo asi nie je v poriadku a Kedy aj obyčajný rengen môže nám veľa napovedať. Takisto môže byť problém, že keď v bruchu sa nachádzajú uzliny, hoci brucho je časť človeka, ktorá má veľkú rozpínaciu schopnosť, čiže niekedy človek ani nezbadá, že má veľa choroby v bruchu uh -huh. a nemusí mať na vonok nejaké uh, ťažkosti. Ale keď je na nevhodnom mieste, napríklad pri žočových cestách, tak pacient môže ožotnúť. Uh -huh. Napríklad. Potom môže byť problém s močením, že menej močí, keď to tlačí na močové cesty. Samozrejme, človek má dve obličky, takže tá druhá oblička môže kompenzačne veľmi dlho sa brániť a to močenie môže byť zabezpečené v dostatočnom množstve vďaka zdravej druhej obličke. A druhá skupina pacientov je, že ide na preventívne prehliadky, v rámci ktorých niekedy sa niečo objaví. Doktor vyšetrí, že a máte nejakú hrčku na krku, potom sa začne pýtať pacienta, že či si to nevšimol už predtým. Niekedy pacient povie áno, mal to tam predtým, ale nemení sa to. Tak v Vtedy sa menej bojíme, ako keď povie, že ja som si to nevšimol a keď po týždni tá o, hrčka narastie, tak už vieme, že niečo nie je v poriadku. A ďalšou alternatívou je, že pacient je hospitalizovaný v nemocnici na riešenie nejakého zdravotného problému a v rámci toho sa mu spravia vyšetrenia, či už CT, hrudníka, brucha a náhodne sa zistí, že niečo nie je v poriadku. Aj takých pacientov sme mali a spustí sa diagnostika. Ale mm, Najčastejšie samozrejme pacienti prichádzajú s tým, že majú nejaký problém, buď z mysla tej hrčky, ktorú si všimli, alebo celkové príznaky, uh -huh. ktoré ten nádor vyvoláva. Keď teda sa ocitnú teda títo pacienti u lekára, lebo mne niekoľko pacientov mladých pacientov s lymfomom hovorilo, že dlho trvalo kým im našli diagnózu, kým tie ich ťažkosti vlastne nejaký lekár v úvodzovkách zobral vážne a kým ich naozaj vyšetril. Akože môžu byť niektoré tie príznaky naozaj aj také, že sú nešpecifické, že môže to svedčiť pre kade čo a nemusí to naozaj možno, že pri nejakom nedostatku pozornosti a času ten lekár že to zanedbá, že môžu, môžu byť aj takéto príznaky, a ktoré to sú. Treba si na niečo dávať pozor? Mm -hmm. uh, s prievodným prejavom... Uh lymfomov, môže byť napríklad teplota. Hm. Teplota môže sprevádzať hociaké infekčné ochorenie. Takže e, byla mierná alebo vysoká? Môžu byť aj mierne, môžu byť aj vysoké, e, môžu mať dokonca tzv. undulujúci charakter, že chvíľku je, potom je obdobie, kedy nie je. Čiže m, nie je to úplne typické a dokonca pri tej teplote môžu byť zvýšené zápalové parametre, keď človek e, Proste, alebo lekár si myslí, že však máte nejakú infekciu a robia sa kultivácie a nič sa nezistí, neidentifikuje sa žiaden patogén a no, antibiotika nevedú k zlepšeniu toho stavu pacienta. Takže jednak teplota. To je taký najčastejší príznak. Potom je to chudnutie. Niektorí pacienti hovoria, že začali chudnúť. Že neprimárane chceniu, lebo niekedy sa začnú vlastne snažiť a potom odrazu to chudnutie je, aj keď nechcú. Mhm. Tak toto je ďalším takým príznakom. Všeobecne my za alarmujúce považujeme, keď tá redukcia hmotnosti je viacej ako 10 pri nejakej inej um, chýbajúcej aktivite, že by menej jedol, alebo sa viacej Albo hýbal svičilo. a tak. Mm -hmm. No a potom ešte jeden z príznakov, ktorý um, nie je úplne typický pre nádorové, iba pre nádorové ochorenie, napríklad svrmenie kože. Toto je taký príznak, ktorý uh, pamätám si jednu pacientku, ktorá mi hovorila, že ju tak strašne svrbela koža, že už nevedela, čo so sebou, že vymenila prací prášok, proste uh, natierala sa rôznymi mastičkami, bola u kožných, u alergologov, neviem, kde neprechádzalo to. Čiže je to takéto urputné svrbenie? Zhoršuje sa to napríklad v noci? Ako to je? Mm, to svrbenie... Čo mi referujú pacienti, je počas celého dňa. Uh -huh. Obávam sa, že na noc môže to byť tým teplom, lebo v perine, keď človek je, že sa to ešte zhorší. A niekedy je to tak, že pacient prichádza na ambulanciu s rozškrabanou pokožkou až do krvi. Uh -huh. A potom, keď dáme samozrejme už adekvátnu liečbu, tak um, to sverbenie postupne vymizne. Čo to spôsobuje? problém s pečenou? Nie, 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 nie. To je, obávam sa, že skôr spúšťanie látok, ktoré sú produkované počas toho nádorového ochorenia a jednoducho dráždi to, tú pokošku. Keď hovoríme ešte o tých príznakoch, tak čas pacientov prichádza s tým, že majú výrazné nočné počenie, ktoré ich vedie k alebo núči k častému prezliekaniu uh -huh. v noci. Takže toto je Čiže jeden... To je tiež... Domokra vyslovená. Domokra, uh -huh. domokra. Takže toto je nie cez deň, ale hlavne ale v noci. noci. Áno. Takže toto je ešte tiež taký uh, prejav, ktorý... A uh, nemajú na to vysvetlenie. Pokiaľ za tým není uh, ochorenie štítne žlazy, tak uh, by nemal byť žiaden takýto problém. Jasné. sa. Ja, v poriadku, jasné. Pani doktorka, keď ku vám teda príde o, takýto pacient, u ktorého o, máte dôvodné podozrenie, že teda je tam, je tam lymfom, alebo teda takéto ochorenie, v, čo sa s ním deje potom? Podstupí mnohé vyšetrenia. Ospravedlňujem sa. Ja, v poriadku. Ak máme dispozícii, alebo sa zistila nejaká masa, ktorá nie je v poriadku, tak sa zoberie materiál, ktorý sa dá potom skúmať na patológiu. No a patológ nám potom povie, že o aký druh nádoru ide. Jasné. My sme sa tam dívali, že v, aké sú vlastne nejaké dôvody, dôvody na tú biopsiu že kedy, kedy sa hovorí, kedy už teda je, je dôvod sa, sa, do tej, do tej hrčky, hrčky nejakým spôsobom zasiahnuť, pichnúť. tuto vidíme na tomto obrázku tie ťažkosti, ktoré som spomínala. Tie teploty, zväčšenie, noč nočné počenie, zniženie hmotnosti a strata hmotnosti. No a potom na druhom slajde Vidíme v, vlastne najčastejšie dôvody, kedy pacient uh, ide k biopsii. Keď <coughs> ťažkosti ako uzlina je vo veku viac ako 40 rokov, keď uzliny sú v nadklúčkovej oblasti, kde sa normálnych okolností by tam nemali čo hľadať. <coughs> Čiže v tej na to, oblasti na tou kľúčnou kosťou sa dá povedať, že nemala by tam byť hrčka, tam by nemala byť uzlina. Za normálnych okolností, Okolnosti nie. nie. Mm -hmm. Na krku bežne sa nachádzajú uzliny ako reakcie na, na infekcie? nejakú infekciu. Mm -hmm. To isté je to aj v podspožuši. Jasné. Čiže v podstate, v na tou to kľúčnou kosťou na to, to kľúčnou kosťou by nemali byť. V, v, potom hovorili sme si ešte teda o tom, že v aké tkanivá vlastne môže, môže v tele postihovať ten lymfom, že kde sa vyskytuje, že v ktorých, v ktorých oblastiach tela, lebo je to také zaujímavé, že ono to môže postihnúť aj kožu napríklad, mm -hmm. alebo naozaj, že kosť, alebo rôzne orgány. Tuto vidíme, že skutočne najčastejšou lokalitou sú tie úzlinky, ako vidíme u tej pacientky so šípočkou ale môže postihnúť aj kosti. Tam je to typické, čo ste hovorili, že vlastne je to na, tá nadklúčková Tá tam oblasť je to mne tam patrí. Čo robiť. Mhm. Ale výnimočne <coughs> sa to môže nachádzať aj v, v mozgu. Mhm. A takisto vidíme, že môže dojsť poškodeniu aj kože. Mhm toto sú v podstate... Dobre, čiže keď z tej biopsie, čo sú pre vás, dajme tomu, také rozhodujúce metódy, ktoré vám povedia, že áno, tak toto je lymfom a treba ho liečiť? A akou diagnostikou k tomu dochádzate, tak je to jednak tá biopsia, ešte aj nejaké ďalšie postupy. Pre nás kľúčová je biopsia a informácia od patologa, ktorý nám povie, o aký druh vlastne nádoru ide a či vo, vôbec ide o lymfón. Uh -huh. No a tá informácia od patológa pre nás je dôležitá aj z hľadiska výberu liečby, lebo sú niektoré lieky, ktoré sú viazané konkrétne na danú diagnózu, uh -huh. takzvaná cieľaná liečba. Takže kľúčové je zobratie materiálu a stanovenie diagnózy. Uh -huh. Ako v, je to také, že boja sa toho pacienti, Brania sa toho, že budete do toho píchať. Niektorí sa boja, že o, dojde k rozšíreniu toho nádoru a tak ďalej, ale m, bez toho sa nepohneme a neni, nemám pocit, že sú na to dáta, že, že by zobratie materiálu došlo o, spôsobilo zhoršenie. Mm -hmm. Je to pri tak, lebo pri niektorých nádoroch je to tak, že sa to vyberie. Že si človek povie, že teda táto úzina je zasiahnutá, tak ju mm -hmm. odoperujeme. Mm -hmm. Ale myslím, že pri lymfome to tak nie je. Mm -hmm. Však... Pri lymfome je dôležité zobrať, či iba časť uzliny, nemusí to byť celá uzlina, a tá uh, sa pošle na tú patológiu. Keďže lymfom je ochorenie častokrát uh, viacerých lokalizácií, nemôžeme povyberať uzliny. Uzliny z celého tela? Tak. Áno, presne tak. Ospravedlňujem no, sa. Nič, to je v poriadku. Dokonca aj niektoré nádory, uh, ste spomínali, že ten istý typ nádoru sa môže vlastne vyskytnúť u rôznych pacientov v rôznych častiach tela. Áno, čo uvidíme aj. Mhm na obrázku na ďalšom obrázku a ten sme vyhodili ale uh -huh. uh, napríklad v, čre, v čreve sa môžu nachádzať rôzne druhy nádorov to sa týka uh, lymfomov. Uh -huh. a pre nás uh, je dôležité znova ten materiál, či už z čreva alebo z iných lokalít, aby sme vedeli ako máme tú čiže, uh, chorobu liečiť Čiže je to v čreve, je to lymfóm a môžu to byť tri rôzne ochorenia ano. dá sa povedať tri rôzne druhy lymfómov. Môžu byť skutočne... V... Pani doktorka, spomínali ste tú cieľenú liečbu. Čo ešte zaberá, teda okrem biologickej liečby? Čo sa používa na lymfómy? Štandardom je chemoterapia. chemoterapia. Mm -hmm. Mm -hmm. Používa sa častokrát aj radioterapia. Samozrejme, liečbu volíme podľa toho, aký druh nádoruje a v akom rozsahu ochorenia je alebo v akom štádiu to ochorenie uh -huh. je. Čiže pacient podstupuje, jak sme videli na tom obrázku, to bolo PCT, CT, aby sme vedeli, že kde všade to ochorenie je prítomné. Kde sú tie úzliny vlastne postihnuté. Áno, a podľa uh -huh. toho rozličneme, že či išlo o prvé alebo o štvrté klinické štádium. Pre nás je to dôležitá informácia, aby sme vedeli, ako dlho máme toho pacienta liečiť ako intenzívne. Dokonca podľa rozsahu ochorenia účasti nádorov volíme o, formu sledovania, ako sme sa rozprávali ešte pred reláciou. Čiže sú také nádory, o ktorých nezasahujete, len ich pozorujete. Áno, že nie je ten rozsah taký veľký, že by to tlačilo na tie orgány, uh -huh. ktoré som hovorila, dôležité, že by ožil toho a tak ďalej, keď uh -huh. všetko funguje. Ten rozsah nie je nejaký veľmi nebrania veľký. Nebrania sa tí ľudia, že prečo ma neliečite, ja mám rakovinu. Sú niekedy prekvapení, <laughs> že čo sa deje, ale no, je to regulérne, pokiaľ nemá nejaké iné príznaky, ako tá teplota, pote, tak Sú možno... pomaly rastúce zrejme. Áno, to sú uh -huh. tzv. indolentné alebo malo agresívne tak vtedy. A vtedy je regulárne pacienta iba sledovať. A to obdobie môže byť trvajúce aj niekoľko rokov. rokov. Mhm. Keď sme teda ale spomínali tých mladých ľudí, ktorí majú naozaj často ten hočkinov lymfom, hoci vy ste hovorili, že v 60-ke ešte v, je tá, sa tam ten výskyt tak mierne zvýši. Ano. Aj tohto hočkinovho lymfomu. Akú perspektívu majú títo ľudia? Keď teda prídu hm. a asi nikto nečaká, že mám nejakých 30 rokov, našiel som si uzlinu, mám rakovinu zrazu a a v... akú, akú oni majú šancu vyliečiť sa? Samozrejme závisí to od toho typu lymfomu. <kým> Hočkinové lymfomy sú všeobecne veľmi dobre <kým> liečiteľné. Liečiteľné bez ohľadu na vek. <kým> Samozrejme závisí to od rozsahu ochorenia. Čiže čím menšie ochorenie, tým tá šanca na vyliečenie sa zvyšuje na úroveň 90 až 95 Čiže to je naozaj veľmi dobrá šanca sa vyliečiť. Mm -hmm. Čiže skutočne asi naozaj netreba, netreba s tým váhať. A keď človek si naozaj takúto nejakú hrčku objaví, alebo, alebo má tieto príznaky, o ktorých sme hovorili, a v, dá sa povedať, tak by, tak by skutočne toho lekára mal navštíviť. Uh, treba myslieť aj na to, že uh, ako, aká častá je frekvencia tých príznakov alebo ako intenzívne sú, rozhoduje to, či ani nie. Ono je to v tom zákerné, toto ochorenie. No, no. Dá sa povedať, že, <coughs> že naozaj tie príznaky môžu byť veľmi nešpecifické a to ochorenie um, je proste... Príznaky ako také nemusia hneď znamenať, že má ten pacient veľa choroby. Uh -huh. Keď sa potí, tak sa môže počiť aj pri v malom rozsahu ochorenia. Jasné. Čiže ten príznak môže byť veľmi intenzívny, ale to ochorenie nemusí byť také zlé. Tak. Uh -huh. Takže toto tzv. bezymptomatológie, my to tak odborne uh -huh. nazývame, to chudnutie, počenie, teploty nemusí byť automaticky iba pri štvrtom klinickom štádiu, ale samozrejme, čím väčší rozsah ochorenia, tým väčšie nálomok mm -hmm. prejaví. Dokonca jedna z možností je ešte aj transplantácia kostnej drene. Sú takí pacienti, ktorí ňou prešli, keď tá liečba nefunguje, keby náhodou nezabrala. Áno, to je jedna z alternatív, ktorá, ktorú ponúkame pacientom. Tu si rezervujeme pacientom, ktorí nemajú nejaké prídružené ochorenia, ktorí sú mladší, a je predpoklad, že toxicita, ktorá je spojená s touto liečbou, ich nejakým spôsobom, že ju vedia zvládnuť. Jasne. Samozrejme, pokroky nastávajú v liečbe lymfomových ochorení, takže liečba napreduje aj v podobe... A vylepšené imunoterapie, ako sme doteraz boli zvyknutí. Mali sme k dispozícii Rituximab, čo je liek proti ja to nazývam, že terčiky na tých nádorových bunkách. Že ktorý... ich vyznačí vlastne voči tomu čo on imunitnému sa, on, systému. on ich nájde, mm -hmm. ten terčik, a naviaže sa a spolu s chemoterapiou zvyšuje efektivitu celkovej tej liečby. Čo ich ukáže ako keby tomu infolinfatiz... a... teda imunitnému systému tie nádorové bunky. Tak, tak, tak. Okay. A viac menej cieľová liečba sa o nej hovorí aj kvôli tomu, že Väčšinou sa nachádzajú tie terčiky na tých nádorových bunkách. Samozrejme, je čas populácie aj normálnych zdravých buniek, ktoré obsahujú, alebo tie ktoré faktory. majú tie, mm -hmm. tie terčiky, ale dominuje, to, dominuje mm -hmm. to na tých nádorových bunkách. Čiže je to v podstate ako keby šetrnejšia liečba, Áno, že je to a tak. takže je, znižuje to toxicitu liečby, tej chemoterapie, že nemusíme dávať toľko, ale mm -hmm. chemoterapie napríklad, ale vďaka tomu ksimavu, tie liečby môžem dostať pacient menej. Pani doktorka, vracajú sa dajme tomu aj tieto hočkinové lymphómy tým mladým ľuďom, že keď už teda tou liečbou pacient prejde, mm. ako je veľká pravdepodobnosť, že sa to vráti alebo skôr nie? Uh, Hočkinový lymfom je považovaný všeobecne za veľmi dobre liečiteľné ochorenie a vyliečiteľné ochorenie. Mm. Uh, to, že hovoríme liečiteľné, uh, Znamená, že vieme dosiahnuť kompletnú remisiu, vyliečiteľné, že tá remisia pretrváva a že tá choroba sa nevráti. Tá pravdepodobnosť návratu ochorenia je vyššia, teda je vyššia u pacientov, ktorí majú vyššie klinické štádium paradoxne aj u tých starších ľudí, kde možno nemôžeme do, dosiahnuť ten, tú liekovú uh, intenzitu, mm -hmm. že z nejakého dôvodu mm -hmm. ich musíme šetriť, aby sme im tou chemoterapiou až Nie príliš mocne nepoškodili. Mm -hmm. Takže tam tá pravdepodobnosť toho návratu je trošku uh, vyššia. Uh, ale pri, konkrétne pri hočkinovom lymfome uh, tie liečebné možnosti nekončia prvou líniou to, čo dávame na úvod tej liečby. Ale máme na výber ďalšie alternatívy, ktoré sú vysoko efektívne. Vrátanie tej vysokodávkované liečby s autolognou transplantáciou. A v, keď sme hovorili, teda, že je to naozaj takéto zákerné ochorenie na začiatku, že tie príznaky môžu skutočne variovať, nemusia byť úplne typické. V, stretávate sa aj s tým, že vám ten človek potom povedal, že ja som cítil, že so mnou nie je niečo v poriadku. Vedia to tí ľudia, že proste to telo má, má nejaký problém? Niekedy hovoria aj o takýchto nejakých, že nevedia zaklasifikovať, že proste necítia sa vo svojej necítia koži, to... ale uh -huh. väčšinou je to sprevádzane tými ťažkosťami, ktoré som spomínala, že majú nejakú tú úzlinku uh -huh. alebo tlaky na hrudníku, ktoré potom, keď sa spraví bude rengén, alebo potom podrobne ešte CT vyšetrenie, tak sa zistí, že niečo tam nie je v poriadku a že sú tam zväčšené úzliny. Čiže ten tlak na hrudníku vlastne spôsobujú, spôsobuje tie úzliny? Áno, áno, v tom prípade... áno, Prípade. Alebo ten, mm -hmm. tá dýchavica môže byť, či už ponámahová, alebo kľudová, že po, nie, je dolapiť dých. Jasné, čiže, čiže je, tam, je, tam, aj tá dýchavičnosť. Ako v, môže si niekto povedať, vedia, ja som silný, ja som športovec, ja behám, ja proste spieram, dajme tomu, robím hmm. takéto kaďaké športy, ja nemôžem mať rakovinu. Ako je to, je, to, tak, že v takýchto <hým> v úvodzovkách zdravých mladých ľudí silných to nechytá, alebo to, na to sa lymfom neobzerá? To nie, neobzera. akože lymfom <hým> o, o, a, a všeobecne nádorové ochorenia s výnimkou teda karcinomu plúc, kedy fajčenie skutočne je rizikový faktor alebo tráviaci trakt, že pacient konzumuje údeniny a tak ďalej, tak to riziko je vyššie. Ale pri lymfomoch u väčšiny z nich si nevyberá vek, nevyberá si kondíciu pacienta. Jednoducho je to zmotovanie nádorových buniek a a tie začnú robiť problémy. Je fakt, že čas pacientov má asociovaný lymfom s nejakým iným ochorením, o ktorom napríklad mm -hmm. pacient ani nevedel. Napríklad pri lymfome žalúdka konkrétne jednom po type, uh, uh, je to asociované s infekciou Helicobacter Pylori. Mm -hmm. Ale zase nemôžeme povedať, že všetci pacienti, všetci, ktorí, ktorí majú Helicobacter Pylori, budú mať lymfóm. <laughs> Čiže naopak, treba patrať, že keď ten pacient má lymfóm žalúdka, že či náhodou má toho Helicobaktera, mm -hmm. u väčšiny pacientov sa to skutočne aj dokáže. A pri maloagresívnej forme, lebo tá vie byť aj agresívna, aj maloagresívna, samotná antibiotická liečba, tzv. eradikačná liečba na toho helikobaktera, môže viesť k vyliečeniu toho pacienta bez toho, aby potreboval chemoterapiu. Tak to je skvelé. A v, čo sa týka napríklad toho, že ono to súvisí, toto ochorenie s imunitným systémom, Nakolko, v, keď človeku dajme tomu, poškodzuje dlhodobo imunitu nejaké neliečené autoimunitné ochorenie, v, nemôže to do takéhoto niečoho vyústiť? Dobrá, dobrá otázka. To je ďalšia populácia pacientov, ktorá môže mať zvýšený výskyt na, na lymfomov. Sú to napríklad v štítnej žlaze, v tom teréne môže, ale... V porovnaní s tou bežnou, bežným výskytom je to relatívne nízke percento, že to vznikne v, v teréne autoimunného ochorenia. Napríklad celiakia mhm. na čreve tiež môže byť spojená s konkrétnym jedným druhom lymfomu čreva. Takže áno, môže, môže byť to asociované. V, stáva sa to častejšie konkrétne napríklad do týchto mladých ľudí tieto hočky na mužom alebo ženám? Štatistika všeobecne hrá v neprospech mužov, čiže u mužov sú o, ten výskyt o niečo vyšší. Mm -hmm, čiže u mladých mužov je to častejšie než A u tých Tak všeobecne žen. u Hej. mužov bez rozdielu na vek, ale... A čo sa týka toho, že v, keď sú teda ženy... Ja už som počula teda aj o niekoľkých prípadoch, kedy mladé ženy dostali krátko po pôrode takýto lymfom alebo, alebo v, mali malé deti. Uh -huh. Je to napríklad dedičné? Je to také, že teda mám malé dieťa, dostal som to, môžem sa obávať, že to dieťa bude mať tiež? Nezistilo sa, že by sa to prenašalo maternálne, alebo tak uh -huh. proste, keď v čase gravidity uh -huh. matka mala teda počas gravidity sa jej diagnostikoval lymfom. Čas mamičiek žiaľ ten lymfom má v takom rozsahu, že nemôžeme čakať s odkladaním liečby, kým donosí dieťatko. Takže musí podstúpiť chemoterapiu, ale snažíme sa voliť lieky, ktoré sú čo najmenej škodlivé pre to bábetko. Ale priami súvy, že by toto spôsobilo potom následne u dieťatka nejaké problémy, tak sa nezistilo. A sklon k A Máme pacientov alebo teda rodiny, kde možno častejšie sa vyskytuje linfom ako taký, ale skôr si myslím, že je to náhoda, alebo bývajú v nejakej oblasti, ktorá vonkajšie faktory spôsobujú, že tie lymfómy u nich vznikli alebo lymfoproliferatívne ochorenia alebo krvinkové ochorenia, ale že to nebude geneticky podmienené. Je síce jedna genetická porucha, ktorá spôsobuje práve tú poruchu imunitného systému, ale je to extrémne, extrémne zriedkavé ochorenie. S ním sme sa možno sa stretli dvakrát za celý... czas, także uh, to to jest jedyna. príčina, ale inak nie. Ja sa ešte opýtam, lebo môže to ľudí napadnúť, môže im to napadnúť, že dobre, tak ako súvisí to s imunitným systémom, tak ja si budem teraz posilňovať imunitu, budem brať C, budem, ja neviem, sa zdravo stravovať, športovať no. a nedostanem lymfom, ale také jednoduché to asi nie je. Nie, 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 nie. <laughs> Čiže takéto niečo nepomáha nie, v podstate nie, nie. proti tomu, aby sa človek proti tomu nejako ubranil. Ale každopádne to, čo pomáha, je skorá včasná liečba, skorá včasná diagnostika. A možno, že aj uh, v, hoci je to teda ochorenie v každom veku, a treba na to myslieť v každom veku, ale aj títo mladí ľudia by mali myslieť na to, že uh, ak majú tých príznakov viac, ak sa objavujú, že treba myslieť aj na takéto ochorenie. A že dá sa to asi dobre liečiť. Predpokladám, že veľa dobrých koncov ste videli. Áno, áno. <laughs> takže, takže tak. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu mm -hmm. a za informácie. Nech sa páči. Mm -hmm.